Drahí reholní spolubráťa, milí priatelia nášho rádu, sestri a bratia, opäť sú tu Vianoce. Pred chvíľkou sme sa v ranných chvalách v blízkej príprave na vianočné sviatky modlili. Pane, nie preto zostúpil, by trestal svet, lež uzdravil chorých a hriešnych vykúpil. Dnes, kedy prežívame radosť z Božieho narodenia, uvedomujeme si, že jeho príchod pred 2000 rokmi nebol preto, aby niekoho trestal, ale preto, aby sklonil sa nad každým človekom, aj nad nami. Nad nami, ktorí trpíme rôznymi problémami, ťažkosťami, ktoré prináša bežný život. Ježiš dnes pozýva nás všetkých, aby sme tieto problémy priniesli k jeho jasličkám. A preto chcem vás pozvať, drahí priatelia, aby sme sa nebali prísť k Ježišovi, tomu malému dieťaťu, ktorý je Boží syn. A v túto vianočnú noc, počas týchto vianočných sviatkov, odovzdali mu to všetko, čo možno nás ťaží, čo nás trápi, čo nám berie radosť. Ježiš preto prišiel, aby uzdravil tých, ktorí sa majú zlé, ktorí sú chorí. Aby potešil zarmútených. Dovolme, aby Ježiš skutočne naplnil radosťou srdce každého z nás. Netraťme nádej, lebo Boh Emanuel je s nami, je s každým z nás. Všetkým vám prajem radosné, plné pokoja, zdravé vianočné sviatky. Nech radosť z toho, že Boh je uprostred nás, pretrváva po celý blížiaci sa nový rok. Nech nič, žiadna choroba, žiadne trápenie, žiadne problémy túto radosť nám nezničia. Lebo Boh je uprostred nás. Je jedným z nás. Je nám blízko tak, ako blízko je každému človeku malé dieťa. Sestri a bratia, radosné, požehnané Vianoce vám a vašim blízkym prajem v mene všetkých bratov minoritov, ale aj osobne vo svojom mene.